Ahojte, v minulej sérii sme si povedali ako do vody a v tejto si povieme kam. Na Slovensku. Ideme! Dorazili sme na Oravu, do Vavrečky, pozdraviť vavrecké labute. Toto je ich krásne otužilecké miesto, o ktorom si ideme spolu povedať. Tak tuto celé začalo. S Rasťom, Slávom a Norisom. Ako to bolo? Jedného krásneho dňa Slavo prišiel za mnou, že našiel v lese krásny prameň vody, ktorý by bol využiteľný ako napájadlo pre dobytok. Tým, že aj Slavo si plnil svoje sny, ja som si plnil svoje sny, tá vodička pretekala dole týmto brehom a vravím si, že nebolo by zlé ho niekde zastaviť a urobiť si tam krásne miesto na otužovanie. Tým, že som sa otužoval v Oravskej prehrade, tak škoda nevyužiť takúto krásnu čistú vodu, ktorá tiekla priamo zo zeme. Najskôr boli dvaja chalani a postupne sa k ním pridávali ďalšie elementy. Pero a Majo. Čaute. Čo všetko ste tu museli vybudovať, aby vôbec Vavrečka fungovala? Vybudovali sme bazén, ktorému potrebovali cestu, kamenné schody, drevené schody. A to ste zvládli iba vy štyria? Štyria nie. Kopec našich kamarátov z obce nám pri tom strašne pomáhali. Naše detičky tu tvorili tento chodník krásny, ktorý vedie hore k vodopádu. Manželky nám pomáhali s várením, so všetkými možnými prácami. Ja som vedela, že tí chlapi to nerobili len tak, pre seba. Pozor, prichádza nádherná ročný. To nám naši chlapi postavili, lebo vždy videli, keď sme vyšli z vody, že sme sa drkotali. Tak si povedali, dobre by boli šatne postaviť pre naše baby, ale vlastne aj pre všetkých, ktorí tu chodia. Hore ubytko. Cudzí ľudia, keď si chcú prísť, že sú aj prespať, tak môžu si zobrať kľúčik a môžeme im vlastne poskytnúť ubytovanie. Sú tam nejakých 10 postelí. Čajíček, keksíček, brístane. Na to by nás bolo. Ale ja som sa sem prišla otužovať. Wow. Takto si to tu tak krásne porozdiame. Mocná. No, Zažiješ, toto asi nie je smrteľný. Rástik, to je náš oheň. Necítiš, ako to buble? Zohrieva to, tú výrivku to z toho robí. Čo, dievčatá, ako sa cítite? Adrenalín Pecka. a energia. Chlapci, nám sa nechce, čo? Ešte počkáme. Ešte nejedeme. Ešte ideme pod vodu. Ešte dopijeme ten čaj. Chvíľka poezie na záver. Vavrecké labute dokazujú, že keď všetky elementy spolupracujú, hlavne so svojimi ženami, vznikajú takéto ľúbezné miesta. Labuťky, ďakujem vám, že ste ma sem zobrali, máte to tu fakt nádherné a je to brutál romantika si tu po otužovaní vlastne takto postať ešte pri ohníku. Takže priatelia, neváhajte, okolie Oravy, vidíme sa na Vavrečke. Čaute. Čaute.